Jebenci. Fúha. Fúha. To by bolo nepríjemné. Kúrňa. No pešte. Pohode sa čo? Ty vole. Na druhú stranu ho toč. Nenabil si rameno? To je iba reťazka je úplne zhodená. Hej, poď tuto nižšie trošku. Však si letel celkom, som ťa mal problém dobehnúť. Žiješ, okej? Hej. Všetko? Hej, žijem. Noha? Trasie sa? Tanečná noha? Nič?